Teda, bude. Čo ty myslíš? Že bude v poriadku. Čo iné? Ešte si za ňou nebol, však. Ona ma nenávidí. V ten večer sme sa v aute hádali. Predtým, než sme mali nehodu. Nerozprávaj. Nech sa preberie. Nič mi nehovor, kým nie je pri vedomí. Koraj. Feriha sa ku mne vrátil. Feriha od teba nikdy neodišla. Počuj, Koraj. Choď za Hande. Choď, lebo... Neviem, ako je to... Ako je to možné, ale... Keď bola Feriha pri mne... Cítil som to. Zase si našla spôsob, ako ma donútiť. Aby som sa pred tebou plazil. Naschvál nevstaneš. A budeš hrať divadlo. Prosím ťa, vstaň. Veď sa už aj tak plazím. Vstaň, aspoň sa o tom presvedčíš. Prosím ťa, vstaň. Hande? Láska. Láska. Sme tu všetci. Sme tu všetci. Rodičia čakajú vonku. Všetkým to oznámim. Dobre? Hneď som späť. Emir. Hneď prídem. Dobre? Už sa prebrala. To ma teší. Už to vieš? Ideš za ňou? Pani Janan bola za ňou, ale aj ju odtiaľ doktor vyhnal. Nie, nejdem tam. Pomôž mi, prosím, kým tu nie sú rodičia. Kam chceš ísť?
Počkám na Feriu. Na lavičke, kde sme sa rozprávali. No tak, pomôž mi, prosím. No tak. No, dobre. Tak poďme.